Podstatné pre mňa aj tak ešte stále zostáva to, čo sme už na začiatku prvej tlačovky deklarovali, to je spájanie. Poviem za seba. Ja na komunálnej úrovni, keď som kandidovala, tak sa mi podarilo spojiť na moju kandidátnu listinu 5 pravicových strán. Takže viem, že ak je ochota, tak sa to dá. Čo sa týka dôvery, tak ako si dôverujeme my v našej strane, chcem, aby nám dôverovali aj naši občania. Čo sa týka kompetencií, v našej strane máme odborníkov na všetky tieto pálčivé problémy, ktoré v našej spoločnosti momentálne sú, a sme pripravení ich ponúknuť, ak sa nám podarí vyhrať voľby. Tí, ktorí sa stotožňujú s týmto, čo my deklarujeme, tak by som ich rada tu z tohto miesta vyzvala, že sme pripravení s nimi spolupracovať, nech sa k nám pridajú.